ľudia, ktorí majú radšej také dynamickejšie tréningy, takže dnes si dáme nejaké výkopy, no a dúfam, že budete mať dosť energie na to, aby ste ich so mnou absolvovali. Takže začneme, dáme si trošku širšie nohy od seba, paralelne, zhruba na šírku bokov. Pôjdeme do drepu. Pozor, aby ste neboli takto zhrbení, vytiahnuť chrbát a výkop. Prenesiem váhu a potom pôjdem znovu dolu, vykopnem a naspäť. Dvakrát po 10. A ide sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mám rada výkopy, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, aj vlasy v ústach, 2, 1. Výborne. Teraz trošičku niečo viacej na stabilitu. Prenesieme váhu na jednu nohu. Trošku sa natočíme do strany a ideme 10 krát bočný výkop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zase druhá noha. Juj, to je cítiť, keď to robíte poctivo. Zatlačím brúško, spevním driek a ideme. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A znovu. Prenesiem váhu a 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aj zadok cítiť. Nádych, spevniť, vyťahnuť a 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. No a pre dosiahnutie želaného pocitu pálenia tuto v tejto časti vás poprosím ešte také 3-4 série obidvoch cvikov. Ešte si dáme jeden výborný cvik, chôdza vo výpade. Dáme si 5 opakovaní tam, 5 naspäť. Takže pripraviť sa, nádych a výdych. Alebo môžete dýchať, ako je vám lepšie. A naspäť. Naspäť kúsok pomalšie kvôli rovnováhe. Pokiaľ ste veľmi zdatní, tak kľudne môžete ísť rýchlejšie. Ja si dám radšej na čas. Joj, mám rada výpady a ideme znovu dopredu. A nádych. Pekne natiahnuť. Ťahám trup stále nahor. Držím ramena dolu, snažím sa nehrbiť. A zase naspäť. Už sa trošku mocem. Tak. A ešte raz. To je super. No a takto môžeme ísť až cez celý park. Majte sa krásne. No, sa musím trošku vydýchať. Čo som chcela? Áno, aby som nezabudla. Určite sledujte naše ďalšie videá. Ešte vám nepoviem, o čom budú, ale budem sa snažiť, aby ste sa dobre zapotili. A lajkujte, prosím.